yo. If I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking it first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had this skill since birth. Grinding, came out the mud like... Ako to vyzerá. Takže matcha palacinka. Ideme to ochutnať. Je to dobré, ale nie je tam žiadna plnka v tom. Čiže je to len matcha palacinka. Je to palacinka, v ktorej je matcha, ale nie je tam takže plnka, takže je to také, nie je to také mláčne. Hodnotím to 5 z 10. Prvá zastávka je takoyaki. Je to najtypickejší osadský street food, je to plnené varenou chobotnicou, nejakou sojovou omáčkou a posypané jarnou cibuľkou. A tu už je vidieť tá chobotnica. Aha, toto veľa dali tam, tej chobotnice. Není to dobré, nechutí mi to. A druhú vec, čo tu máme, je táto zlatá rybička. Na toto som sa tešil, lebo to už som mal raz a bolo to veľmi dobré. Takže jedla to majú dobrý 8-poschodový burger. 8 poschodíva. Hej, a tie pancakes. Chodili sme do nejakej reštaurácie, kde robia wagyu steaky, čiže ideme si to skúsiť dať oslavované japonské steaky. Ale my sme si dali wagyu chudé mäso. Ideme si pivko. Nechutí mi to, ale... Nie, hej, to je dobré pivo. Tu máme grill, kde si to budeme vypekať. Na vrchu, za chôčku a dookola toho mesa bude také nedeset, mám peci hotové. Jasne, najmä. Okay. Get the cork out the bottle, get that money up and make your style a little harder to follow. I've been hustling all the time, that's the only thing I know. Now my watch is worth 30,000, got Cuban links in Italian, boy I'm getting it. Riding in my ride, looking filthy rich. Teklo sa to tiež také zúfam, že je to okej. Dosť dobré. Práve sme vyšli z reštaurácie a steak hodnotím 10 z 10. Malíka. Ja tiež. Bol strašne dobrý. A zaplatili sme za tú večeru Okolo 17 eur. 17 eur. 3090 jenov som platil. Jedlo je tu lacnejšie než u nás v reštaurácii. Sme zlej, ak celý čas. Kam sme mali ísť? Ja im to pomôžem. Takže ďakujem svojim verným fanúšikom, pozdravujem vás. Z toho odberateľov si tu požičiam auto a pôjdem jazdiť po osadských uliciach. Čiže je to na vás. Na ľavej strane. Si potrebujeme vytlačiť dokumenty nejaké do toho sharehouseu. Hore, dobre, že som nemusela dať oťarok na zem. Je to tu? Mhm. To je naše nové prechodné bydlisko, kde izba je úplne super, veľká. Priam Ale najväčšia, Malika ako zle sme mali. objednala obe hotely na včera. Na ten istý Obe dátum. izby na ten istý deň. Jo. Takže som sa fajne odžubala a nemáme si zajtra kam dať kufre. Ale tak veríme, že sa nám ten sharehouse zapáči a že si už rovno necháme tam. Máme tu viacej veci jak priestoru v izbe. Hej. To je vlastne celý priestor. Dneska je ten deň, kedy sa sťahujeme do nového sharehouseu. Lenže keď
Malika zle objednala hotel, tak musíme brať všetky veci so sebou. Forma asi 70 kg. A nie sú to eskalátory. Neviem, či schody, kde som to asi kedy videl v celom Japonsku, na druhom podzemí. No, ideme na to. I'm just a girl in my world. That's all that you let me be. Oh, I'm just a girl living in captivity. Okay. Za share house ešte vzdialený 15 minút pešo. A to ide len na obhliadku, neviem, čo je zoberiem. Jushu Torishi to des. Táto budova, kde je tá japonská vlajka, to je ona. To je naše miesto, kde sa ideme zaregistrovať. Zobrali nás k prvému okienku, tam rozprával s Japonkou. Vôbec nič som jej nerozumel, som len prikyvoval, že hej, hej. Po 20 sekundách som musel povedať, že I don't understand. No ale nejak sme to tam poprikyvovali a vyriešili sme to, čiže adresu máme. Funguje toto tak, že jeden typek robí jednu vec, keď sa ho opýtate niečo viac, tak nevie. Vlastne keď sa ho opýtate po anglicky, tak nevie, že vôbec. Môžeme si žiť život v Osake na 2 mesiace plnej roboty, radosti. Je to zima, je to strašná zima, už začína na ten nervy, malo to byť teplo. Takže nejaký studený ruský front tu na došiel. To je presne to, čo vystihuje Osaku. Okolo vás všade mrakodrápy. A trošku zelene, kde je zo pár parkov. A my by sme už sa toho chceli zbaviť a ísť niekde konečne do prírody. Tu máme osácky krásny vodopádik. Valíka, ktorá si to natáča na TikTok. Sme naspäť v Bratislave, na Nivách. Pozrite sa, ako je to krajšie než Nivy, ale je to taký park. Sme konečne v prírode a začína to tu drasticky budovať tými hadmi. Musíme sa mať na pozore a musíme ísť hlavne tu. Stihli sme to a výhoda neskorých príchodov je vždy tá, lebo o 15 minút to zatvárajú, je, že nikto to nikdy není. Tam je vpredu len vál. Dnes je asi 5. alebo 6. deň, kde vybavujem už účet v Japonsku. A stále sa mi to nepodarilo. Dneska idem z banky, kde mi vlastne povedali zase to isté. A to, že si to mám otvoriť cez appku, ale prvý deň, ak som bol otvárať účet cez appku, tak vôbec to nefungovalo. Keď sme došli do banky, tam nám povedali, že sa to nedá spraviť. Pretože potrebujem sa objednať, čakacia doba na objednanie je asi 2 týždne, tak sme sa objednali do nejakého iného regiónu, kde to bolo asi 1,5 hodiny od nás, kde mali voľné najbližšie termíny. Tam nám povedali, že sa toto nedá, pretože sme ďaleko od bydliska. OK, tak som došiel teraz k svojmu bydlisku a tu nám mi povedali, že sa to nedá, pretože potrebujem to urobiť zase cez aplikáciu. Byrokracia tu funguje neskutočne. Nechce sa im to robiť, nechce sa im to otvárať cudzincom. Chcú dať od toho ruku preč, čiže už mám asi 6 papierov. Svetla blikajú do tvojej cesty, vchádzam ja. Nudné časy s nimi vraj si iba strácal čas. Deň sa neráta, dnes len počúvaš, ako padá dáš. Daj mi všetko, vrátim ti to tak 1000-krát. Mám 100 tvári a len ty si vyberaj. Nečakám toho veľa, iba všetko zás. Dneska žiariš viac, ty sa mi páčiš viac. Nežné násilie na dvoch, ukáž mi, čo je real vo snoch. Poď ma dušou vyviesť von, chcem sa topiť iba v ňom. Nežné násilie na dvoch, ukáž mi, čo je real vo snoch.
Dnes som sa rozhodol ísť na túru bez Valiky, pretože Valika je chorá. Ale to, čo je teraz za mnou, je úplne insane. Toto všetko je Osaka, že to nie je ani konca. A môj plán je sa dostať niekde tam hore na kopec, alebo niekde proste čo najbližšie a si pozrieť západ slnka. Mám na to nejakých 40 minút. Touto cestou som bohužiaľ nemohol ísť, pretože tam je cintorín a presne takým ako ja, turistom, je tam vstup zakázaný. Došiel som práve k niečomu a vyzerá to dosť dobre. Sa ide niekde do lesa. Som keď som vedel čítať tie znaky, čo je na nich napísané. Idem skúsiť, či tam nenájdem nejaký výhľad. A aký to je pokoj a kľud a ticho. Dostal som sa k nejakému chrámu nakoniec, úplne random, kde tu vôbec nikto nie je. Ale ja vám chcem ukázať jednu vec, čo tu je vlastne pri každom chráme. No, však pozerajte. Zoberieš si do naberačky vodu, naberieš a vyčistí si ľavú ruku. Zoberieš naberačku do ľavej ruky, zoberieš a vyčistí si pravú ruku. A z tej pravej ruky sa napijem a vlastne si vyplachnem ústa a tým sa očistím. Jedno vec, čo robím v zmyslu, zoberiem naberačku a ju vyčistím pre druhého človeka. A to je všetko. Ale očistil som sa, môžem ísť k chrámu. Čo nejakú bambusovú záhradku, ale ja neviem vôbec, či tu môžem byť. To vyzerá, keby to niekomu patrí. A tie bambusy. Dneska to zakončím na tomto spote, nejak takto. A budem pozerať, jak sa Osaka prebúdza. Lebo Osaka žije v noci. Snapchats on me, I ain't got no Snapchat, homie. I think it's too personal. That's what I got Twitter for.